Televízia Joj uvádza americký seriál, v hlavných úlohách v slovenskom znení Michal Kľúčka, Michal Domonkoš, Henrieta Jančičinová, Tomáš Maštalír, Marian Miezga, Henrieta Mičkovicová, Zuzana Kapráliková, Martin Zatovič a Miroslav Trnavský. Strážcovia vesmíru Dino Hrmenie. V predchádzajúcej časti ste videli Diabolský biely ranger. Už viem, kto to je a čo vlastne chce. No. Trent! No. Počúvaj! Áno? Biely ranger je... Pravda a jej následky. Čo je s ním? Tento vnútorný sken nám možno povie viac. O čo ide? Je zmrazený? Nie tak celkom. Vyzerá skôr ako fosilizovaný, zaliatý do substancie podobnej jantáru. Dostaneš ho von. No, to je riskantné. Tá hmota ho udržuje nažive. Neviem, čo by sa stalo, keby som ju odstránila. Paleontológ premenený na skamenelinu. Bielý ranger má zmysel pre humor. Už ho mám po krk. Mali by sme mu to všetko zrátať. A hneď. Neschopní hlupáci. Bielý ranger zničil ďalšiu z mojich kreatúr. Chcem, aby sa to pýkal. Môj pane, ako ho máme zastaviť, keď ho nevieme nájsť? Prečo ťa tu vlastne trpím? Mal by som hneď teraz ukončiť tvoju mizernú existenciu. Našťastie, pán Mezogok, som tu ešte ja. Toto vyhľadávacie zariadenie je schopné lokalizovať energiu bieleho dinokryštálu a zavedie nás až priamo k nemu. S tebou si to vybavím neskôr. Skús byť užitočný a pomôž jej. Áno, pane, už idem. Čo je to so mnou? Už si spomínam. To sa nemalo stať. Možno, že Hayley na niečo prišla. Áno, ale práve má plné ruky práce. Hneď to bude. Tak poďme do ulic. Pochybujem, že by biely ranger prišiel práve sem. Ahoj, Trent. Ahoj. Ahoj. Kde si? Idem zošalieť. Hayley, počúvaj, musím s tebou hovoriť. Neskôr ber si pod nos. Nemôžem, končím. Prečo? Opäť máš problémy s otcom? Nie, to nie, ja len musím... Musím skončiť. Prepáč. Trent, počkaj. To tu necháš Hayley len tak. Viem, som hnusný. A nemal by si jej to vysvetliť? Ty tomu nerozumieš. Stalo sa niečo strašné. Ak to niekomu nepoviem, tak zošaliem. O čo ide? Povedz mi to. Prepáčte mi dôležitý oznam. Pozorne počúvajte. Mám najväčší trhák tohto storočia. Prepáčte, potrebujem javisko. Keďže ste mojím obľúbeným obecenstvom, chcem vám to povedať ako prvým. Čo to tak asi bude? Možno, že kandiduje na starostku. Podarilo sa mi odhaliť totožnosť tajomného bieleho rangera. O minútu týmito dverami vstúpi môj asistent Divine a prinesie videozáznam. O minútu. Tak kde je? Kes, už som tu. Prepáč, že meškám. No, kde máš kameru? Vieš, je tu taký malý problém. Nepovedz, že ju nemáš. Pozri. My čakáme.
Dámy a páni, zdá sa, že Bielý ranger je zaznamenaný na páske v kamere, ktorú Divine hlúpo požičal svojej sestre. Ale keď ju vráti, určite vám dám vedieť. Prečo si z kamery nevybral tú pásku? Cass potrebovala ju veľmi narýchlo. A vieš, aká som ja padavka. Choď a prines tú kameru a nech si hneď späť. Je mi jedno, ako to urobíš. Dobre, už idem. Tak, Trent, čo si mi to chcel povedať? Kam zmizol? Už je to tu zas. Takto je to lepšie. Máme ho! Vystopovali sme Bieleho rangera. Ja tiež. Je priamo na tom priestranstve. Dobre, choďte dolu a chyťte ho. Zdá sa, že mám spoločnosť. Máme pre teba špeciálne pozvanie. Od Mezogoga. Je to skôr príkaz. Splň ho, inak zahynieš. Neviem, koľkokrát to mám ešte zopakovať. Nemám záujem. Toto možno zmení tvoj názor. Nepoznáme sa. Ste ako zlý vtip. Som v šachu. Vy ste nám tu ešte chýbali. Na koho stranu sa pridáte? Dobrá otázka. Uľahčíme vám to. Ak máte rozum, utečiete aj vy. Snívaj ďalej. Poďme na to! Stačilo? To ťažko. Super dinosaurus. Za to mi zaplatíš. Dolietala si. Laserový útok! To už stačilo. Na túto ligu nemáš, nemyslíš? Pozri sa. Ustúpte! Žltá farba sa mi nikdy nepáčila. Tak, žltá rangerka, je čas sa rozlúčiť. Kira? Môžeme? Áno! Super dinosaurus! Výborne! Ja sa vrátim. Deaktivovať. Kira! Si v poriadku? Áno, nič mi nie je. Vy dvaja ste úbohí skrachovanci. Nikdy nedokážete chytiť Bieleho rangera. V jeho rangerskej podobe nie. Ale ak ho nájdeme v ľudskej podobe, tak máme šancu.
Trent, si to ty? Ahoj. Ahoj. Kam si zmizol? Prepáč, už som to tam nemohol vydržať. Trent, mal by si mi povedať, o čo ide. Vieš, chápem, že chceš byť superhrdina, ale prečo práve ako Bielý ranger? Lebo už nemám na výber. Nerozumiem. Ty? Veď si ma skoro zničil. Nechcel som. Keď som zistil, že si to ty... Nedotýkaj sa ma. Kira, ja za to nemôžem. Ten kryštál ma mení. Už strácam kontrolu nad tým, čo robím. Musíš mi veriť. Ale prečo? Nikdy som nechcel nikoho zraniť. Zvlášť nie teba. Dobre. Poznám ľudí, ktorí ti pomôžu. Idem po Connora a Ethana. Prečo? Vieš, lebo... Takže aj oni? Neuveriteľné však. Počkaj tu na mňa, kým sa vrátim. Dobre. Pane, funguje to! Mám ho! Bieleho rangera v ľudskej podobe. Tyranosiči, okamžite ho chyťte. Nie, čo chcete? Nechajte ma! Trent? Tomu neverím. Pekné. Tvári sa ako kamarát a potom nás nakope do zadku. To je neuveriteľné. Ale on za to nemôže. Kryštál je príliš silný. Prestaň ho brániť. Connor má pravdu. Pozri sa na doktora Olivera. Hayley, pomôž mu. Neviem, či to dokážem. Ale skúsim to. Pôjdeme tam spolu. Aj tak si s ním chcem niečo vyjasniť. Presne tak. Mal tu na mňa čakať. Aké prekvapenie. Oklamal ťa. Kira, vravím ti, Trentovi sa nedá veriť. Nechajte ma! Bielý ranger nás napokon poctil svojou návštevou. Tak sa konečne pozrime, kto sa za ním ukrýva. Ty? To nie je možné. Veru tak. Trent, syn Antona Mercera. To je až delikátne dokonalé. O čom to tu rozprávaš? Čo odo mňa chceš? Chcem, aby si bojoval po mojom boku. Spolu navrátime svet späť do úžasnej éry dinosaurov. Zbláznil si sa. K tomu ma nedonútiš. To sa ešte uvidí. Premýšľaj o tom, Bielý ranger. Ak spojíme naše sily, moderný svet nemá šancu. Zašliapneme ich ako mravce. Nie, to neurobím. Neurobím to. Nemáš na výber. Teraz, keď je biely dinokryštál spojený s tebou, je len otázkou času, kým sa staneš úplným diablom. To nie. Nevzdám sa. Chvíľu to vydržíš, ale proti sile kryštálu si bezmocný. Priznaj si to. Už teraz pociťuješ tú zmenu. Však. Myslím, že áno. Je oveľa jednoduchšie sa tomu poddať a nebojovať. Váž si svoju novoobjavenú silu a pridaj sa ku mne, Trent. Nasleduj ma. Poď so mnou. Nie! Mňa nedostanete. Kde je? Mám signál Bieleho rangera. Je späť. Dragozord, Stegozord. Ja! Formácia Dinostegozorda.
Super, to sa muselo stať práve teraz. Mohli by ste vyskúšať nového dinozorda. Poďme. Jasné. Počkať. Trenta musíme zastaviť za každú cenu. Je ti to jasné? Dobre. Ideme! Ideme! Sila dinohromu! Dinosila! Manuálne ovládanie. Tu ho máte, decká. Ankylozor. Nový dinozord? Pridám si ho do zbierky. To si nemyslím. Už sme ho mali. A vy ste ho nechali uniknúť. Prepáčte, pane. To vyzerá zle. Na čo čakáte? Ankylozord je síce malý, ale preverí jeho silu. Ankylozord, priprav sa na boj! Formácia ukončená! Laserový útok. Megazord Hromosaurus, dvojitý vír! To je ono. Ešte som neskončil. Ahoj. Ako sa máš? Pozri sa, tento týždeň vyšla nová hra. Cassidy, už mám späť kameru. Dobre, tak si to pustíme. No, počkaj, musím to pretočiť. Dobre, teraz sa konečne dozvieme, kto je Bielý Ranger. Bola som to ja, Cassidy Cornellová, kto ho odhalil. Už sa vidím, ako preberám Pulitzerovú cenu. O nie, ako len mohla. Veď ona tam rodí. Áno, moja sestra potrebovala kameru, aby mohla nafilmovať pôrod. A zrejme pritom zmazala nahrávku Bieleho Rangera. Divine, máš výpoveď. Ale Kes, pozri sa. Veď to je zázrak života. Nie je to krásne? Vedel som, že tu budeš. Prečo si ma nepočkal? Nemohol som. Je to dlhý príbeh. Smiešné však. Vždy som chcel byť superhrdinom a teraz sa toho desím. Pomôžeme ti. Je neskoro. Kryštál je silnejší, mal pravdu. Kto? To je jedno. Musím odísť. Som nebezpečný pre okolie. Ale Povedal som nie!